mŕtvy umývač okien. A podľa všetkého to nebola nehoda, však? To je náš akože umývač okien. Volá sa James Cooper. Ten chlap pri tejto budove sliedil uprostred noci. Je možné, že si ju obliadal kvôli lúpeži. Áno, Adam, čo je? Máme pri Evile i telo. Adam bude potrebovať pomoc. Dnes tu máme rušno. Zlo neodpočíva, ani my. Hawaii 5.0 v sobotu o 22.00 na Wow.